Dobrý deň. Ja vás vítam. Ja som Gabriela Langošová a som členka teda predsedkynia správnej rady nadácie Jana Langoša. Dobrý deň, moje meno je Filip Agač a ja som výkonný riaditeľ osobitný zástupca nadácie. A dneska by sme vás radi informovali o tom, že nadácia Jana Langoša sa rozhodla tento rok udeliť domácu zahraničnú cenu. A teda za chvíľu poviem, že... Takže ideme na to. Dobre. Nadácia Jana Langoša sa rozhodla tento rok, keďže máme 30. výročie Nežnej revolúcie, udeliť domácu cenu Jana Langoša, alebo tak ešte možno návod poviem dve, tri veci nadácii ako takej. Nadácia Jana Langoša vznikla, dá sa povedať, viac menej hneď po jeho umrtí, keď sa priatelia a jeho blízky ľudia rozhodli, teda rodina, rozhodli, aký pokračovať v tom, čo on zanechal a aj v tom jeho odkaze a nejakým spôsobom pripomínať tie hodnoty, ktoré pokázal za dôležité, ktoré vlastne obetoval stred svojho života v rámci toho, čo robil, tak im veril a robil mnohé veci preto, aby tie hodnoty zostali v spoločnosti zachované. A jedna z takých aktivít, ktoré nadácia robí, je to, že udeľuje viac menej každoročne dve ceny, jednu domácu a jednu zahraničnú. A ocenenia, v podstate to, kto bol ocenený, to nájdete na našej webovej stránke www.nojelo.sk, ale spomeniem niektoré na Václav Havel, Dalaj Láma, biskup Gojdič, to je z tých domácich, Árpád Göncz, ako maďarský prezident, Silvester Krčméry, dámy v bielom z Kuby. To tak lobím v pamäti tie, ktoré ma teraz napadli v prvom momente. No, čiže toľko o nadácii ako takej a teda samozrejme, keby boli k tomu akékoľvek otázky, tak radi zodpovieme. No a čo sa týka tohto roku, tak tá diskusia v rámci správnej rady teda bola dlhšia, lebo sme mali viaceré, však v spoločnosti momentálne sa delujú mnohé pohyby a boli viaceré nominácie, ktoré na ktorý mi správna rada uvažovala, nakoniec sa rozhodla pre študentské hnutie a teda koordinačný výbor študentov novembra 89. A ja troška poviem, že kvôli čomu bolo vlastne, prečo padlo toto rozhodnutie. Zdá sa nám, že študentské hnutie ako také je jedna z takých najmenej spracovaných tém novembra, že veľa sa už napísalo o verejnosti proti násiliu v občianskom fóre, o tom, čo sa vlastne pri zmene režimu udialo. Ale treba povedať, že úplne na začiatku boli študenti, ktorí sa rozhodli ísť do toho naplno a my sme chceli vyzdvihnúť práve ten moment také tie odvahy, kedy to boli práve tie prvé dni, kedy vôbec nebolo rozhodnuté a nebolo jasné, ako to celé dopadne, lebo tých scenárov samozrejme poznáme aj v našej krajine, aj v iných krajinách veľa, však práve vtedy sa v Číne diali tie masové demonstrácie, ktoré skončili, dá sa povedať, veľmi krvavo. Kde ten režim zasiahol proti vlastným občanom, takže ich strieľal. Čiže študenti boli keby tí, ktorí na začiatku povedali, že do toho idú naplno, bez ohľadu na to, ako to dopadne. A vôbec nebolo jasné, ako ten režim zareaguje a akým spôsobom asi čo budú tie udalosti, ktoré budú nasledovať. A toto sme chceli vyzdvihnúť, lebo to je niečo, čo cena má napísané na svojom mienku ako jedno z najpodstatnejších takých charakteristík, sú to skutky občianskej odvahy. To znamená niekto, kto nevie ešte, čo o to bude stáť a čo bude tá hodnota, ktorú vlastne tomu obetuje, ale napriek tomu verí nejaké hodnote, ide naplno do toho urobiť ten krok veľká do prázdna. A samozrejme, vieme, akým spôsobom sa to vlastne ďalej vyvíjalo, ale napriek tomu sme si povedali, že chceme oceniť práve ten začiatok toho, kedy sa toto začalo diať. A vidíme aj to, že okrem tejto odvahy tam boli ešte ďalšie kroky, ktoré to študentské hnutie organizovalo následne. Tam je spomenúť napríklad ten vlak do Rumunska, to teraz sa tak spätne, keby človek viacej začína ponárať do toho, že čo sú tie momenty, ktoré sa tam diali, tak 24.12. na 4. večer odišiel vlak plný potravín
zo zbierk, ktoré sa podarilo urobiť za, dá sa povedať, 5 až 7 dní. Zbieram niekoľko miliónov korún, vtedy, lebo vtedy sme ešte nemali euro. A odišiel do Rumunska, ešte najtišie do Rumunska pomôcť tomu, čo sa dialo vtedy v Rumunsku. A tam v podstate mali revolúciu a tá dopadla zase ako dopadla tá v Československu. Keď dorazili, tak tam bol priamy prenos práve toho, ako Čelčovsku zastrelili. Čiže tam boli ešte viaceré momenty, ktoré sa nám dali byť hodné spomenutia. To, že vlastne študenti boli prví, ktorí prišli s tým, že vyvolali a chceli generálny štrajk, ktorý vlastne ukázal tomu režimu, že to nie sú naši študenti a disidenti a herci. Lebo ten režim to bol tie prvé dni vlastne vyčítal, že to je len úzka skupina ľudí a zrazu to bol generálny štrajk, kde dve hodiny v podstate všetci v celej krajine povedali, že v tom režime dá niečo pokračovať a teda boli to robotníci, boli to zamestnaní ľudia, ktorí ten generálny štrajk podporili a to vlastne bol taký rozhodujúci moment, kedy ten režim vlastne padol. Takže toľko ako keby návod k tej domácej cene, no a k tej zahraničnej cene by som dal pred tým správnej rady pani Kamila Dankašovej. No ešte k tomu by som doplnila, že vlastne je to také ako zaujímavé, alebo neviem, aké slovo by som na to použila, že vlastne ako po tej revolúcii táto krajina došla tam, kam došla. Je tu strašne veľa toho pozitívneho a určite by som si nikdy neprijala návrat späť, ale zároveň politická situácia je taká, aká je. A vlastne taká troška to vedenie, jak vláda, také troška mafiánsko-zločinecké. A že zaujímavé, že znova ako by mladí ľudia, študenti, že znova ako podnecujú alebo poukazujú a snažia sa ľudí troška aktivizovať k tomu, aby sa to zmenilo. Takže to som len chcela k tomu ako dodať. Máme to veľmi dobré doplnenie, aspoň vidíte, o čom bola diskusia, ktorú sme debatovali aj o súčasnej situácii, kedy ďalšia generácia preberá štafetu, takže no. Presne o tom. A jak som tak pozerala, tak väčšinou ste tu mladí, takže neviem, koľko rokov ste mali, keď bola revolúcia v 89. niektorý rok. Takže ja si len spomínam, že jak sme sa s Janom Langošom, jak sme si úplne na začiatku hovorili, že vždycky jeden ostane doma, aby sme mali deti, keby nás zavreli, takže aby aspoň jeden rodič zostal. No. Naša nadácia dáva aj zahraničnú cenu, ale keďže je 30. výročie, tak sme sa rozhodli, že zahraničnú dáme českému občanovi, a to je biskup, monsignor biskup Václav Malý, ktorý teda dneska na udelenie ceny príde. Neviem, či ho poznáte. Je to vlastne, tí, čo zažili revolúciu, ho poznajú hlavne z toho, jak moderoval, tak jak u nás to robil Budaj s Kňažkom, tak to v Prahe robil jeden z moderátorov celého toho prevratu a toho zhromaždenia bol biskup Václav Malý. Vyštudoval bohoslovecký seminár a stal sa kňazom, ale už ako kňaz otvorene kritizoval hnutie Pace Interis, lebo si myslel, že akoby úlohou kňaza je nevyhýbať sa občianským postojom a treba o tom hovoriť. Tejto zásady sa ďalej držal, aj keď to bolo nebezpečné. Podpísal chartu 77, bol spoluzakladateľom výboru pre nespravodlivo stíhaných VONS, ktorého členom je vlastne stále. Bol kvôli tomu obžalovaný, ale nikdy neprebehol súd. Sedel v väzení asi 8 mesiacov. Ale ani potom, keď ho pustili, obžalobu nestiahli, takže vlastne žil stále v takom troška ako strachu, že čo bude. Ale jeho heslo je, že pokora, odvaha a ja ho teda poznám vlastne od nejakého 80., neviem, povedzme 5. A musím povedať, že
že on teda, jej mu zobrali kňazský súhlas, takže bol v civile a robil to, tie kňazské veci robil tajne, ale vlastne ako je to hrozne čestný človek a nikdy sa od tej cesty neodchýlil. Chodil k nám, poznali sme ho, fakt bol ako strašne taký, akože išiel po tej svojej ceste. Od jeho činnosti, tej politickej, ho neodradilo ani to, že bol veľakrát na výsluhu, že bol v tom väzení a že ho súrovo zbili pri výsluchu, až ho jeho všetci aktivity, teda disidenti odhovárali. No a okrem toho bol v roku 1989 spoluzakladateľ a prvý hovorca občianskeho fóra. To bolo v Čechách občianske fórum na tlove PN. A takisto bol člen Československého hasičského výboru. No a bol aj zakladajúci člen výboru Dobrej vôle Olgy Havlovej. Čo je dôležité je, že napriek tomu, že teraz teda je pán biskup, tak naďalej pokračuje v práci v tom výbore pre nespravodlivosť stíhaných a navštevuje krajiny, kde sú ľudia politicky perzekuovaní a snaží sa im pomáhať a bojovať. To je asi tak. Navštívil Bielorusko, Moldáviu, Kubu, Čínu, Sudán, Irán. Myslím si, že cirkev, nie som si istá, že ho úplne v tom podporuje, ale on si ide tou svojou cestou. Takže nám prišlo, že z hľadiska toho 30. výročia revolúcie, že je to vlastne taký skutočne človek, ktorý si to zaslúži. No. Že tie činy neboli len počas revolúcie, pred revolúciou, ale že vlastne v tom pokračuje ďalej. No. Takže to je všetko. Dobre, ďakujem veľmi pekne a ja by som asi otvoril priestor na otázky, lebo toto bola taká najdôležitejšia informácia, ktorú sme nám chceli odnámiť a teda povedať, že koľko ceny budú udelené tento rok a teda keď máte nejaké otázky, tak nech sa páči. Tak ja som veľká vec. Ja by som sa rada opýtala, čo sa týka tých nominácií, jednak, že kto vlastne nominuje a kto vyberá tých laureátov. A ešte by ma zaujímalo, keďže tento rok je to v súvislosti s 30. výročím Nežnej revolúcie, či tie nominácie boli všetky v nejakom súvise s novembrom, alebo či boli aj nejaké iné možno? No, nominácie my máme otvorené úplne verejne. To znamená, že máme nominačný výbor, to tiež nájdete, to tam nebudem tie mená menovať na webovej stránke, ale to sú ľudia, s ktorými sa radíme, ale skôr je to tam na webovej stránke nominačných formulárov, môže to vyplniť dokoľvek. To znamená, naozaj tá cena je otvorená pre širokú verejnosť a postávame rozličné návrhy, nebudeme ako vyťahovať tie jednotlivé, lebo niekedy je to, niekedy to individuálne osudy ľudí, ktorých vlastne sa nedá dopátrať, že ďalšie informácie človek sa mu nepodarí zistiť a niekedy to známe osobnosti. A ako už bolo naznačené, že napríklad čo sa týka debata o tom, že čo urobilo zaslušné Slovensko a čo robilo tých 6 ľudí, ktoré sa rozhodlo v rámci spoločnosti povedať, že toto je neakceptovateľné, to čo zažívame teraz, tak to nesúvisí s revolúciou. To bolo proste niečo, čo urobilo tých 6 mladých ľudí a vyvolalo takýto spoločenský pohyb, ktorý vlastne začína meniť nejakú túto krajinu. A debata bola aj o tom, že či ísť cestou toho, že sa sústredíme na súčasnosť alebo to nejakým spôsobom prepojíme. Diskusia bola aj o tom, že predsa len vtedy, keď bol november, tak 89, tak som bol Československo a teda, že akým spôsobom v tom zohrali úlohu českých študentí a tam bol teda Český koordinačný výbor alebo Československý koordinačný výbor, čiže o tom prebiehala diskusia tiež. A nakoniec to rozhodnutie bolo teda, my sme chceli v rámci toho, že je to 30. výročie, ukázať na ten moment, ktorý vlastne aký je troška prikrytý, kde vlastne tí študenti to tak odišlo do uzadia. Takže tie prvé dni, vtedy, kedy ešte ten november nebol, to tak ľahko sa to v 30 rokoch hovorí, že viac menej to bolo
rýchlo a nejako akoby bezbolestne, ale to je ten pohľad späť. Ale v tých prvých dňoch to tak nebolo. Sme chceli práve vyzdvihnúť tento dňa, tak preto sme si vtiahli tých študentov viac ako. Všetkých tých ďalších, to by zohral tiež nemalo a dôležitú úlohu v rámci zmeny novembra, ktorý prinies. Práve pán biskup, on keď moderoval v Prahe tie veľké zhromaždenia, tak tam, predsa viete o tom, že bola tam tá polícia, teda milícia, teda alebo verejná bezpečnosť a všetky tie boli nasadené. Budové milície sa to volá. Budové milície. A on potom to aj v nejakom rozhovore popisoval, že v jednej chvíli to risknul a celý ten DAF, ja neviem, koľko 100 tisíc ľudí tam bolo, že im navrhol, že sa pomodlíme spolu Otče náš. Akože, aby odpustili tým milicionárom a všetkým tým. A nejak to vyšlo, no. A to v krajine, kde, myslím, že na Slovensku by bola ďaleko väčšia pravdepodobnosť, že to zabere, ako v Čechách, a zabralo to. Pravde on hovoril, no možno ani tretina to nevedela poriadne, ale ako, no to také zaujímavé, no. A teda všetci si pamätajú 68, ktorí to skončili ináč. A to takisto bolo náčetku aj študentské. A teda niektorí študenti aj dotovali život, že ten Palacha, tak ako som mala, tak to sú príbory, ktoré poznáme. A tiež to bola generácia akoby našich otcov, ktorá na tom vlastne sa strašne popálila a mala úplne iný zážitok. Teda ináč to poznačilo ich život. To pokúsili zmeniť tú krajinu znova. Dobre, tak sú ešte nejaké ďalšie otázky? Keď nie, tak musíme sa pozerať po len individuálne. Tak ďakujem veľmi pekne.